vozíkov, tak ako vás už najlepšie nazvali, pravda, podľa tej predošlej normy. Aj keď ja s tým vôbec nesúhlasím, my sme vodičia, nie obsluha. Motorové vozíko je povinná každých 5 rokov absolvovať aktualizačnú odbornú prípravu v oprávnenom školiacom stredisku. Toľko z týchto noviniek, chlapi. Čo sa týka samotnej prevádzky motorových vozíkov, nič nového sa tam nezmenilo, čo sa týka manipulácie s materiálom, čo sa týka vašich povinností, práva, zodpovednosti a podobne, zákazy, príkazy, to všetko zostalo po starom. Dokonca tak staré, že to bolo prevratné ešte z tej československej normy, tie zákazy, všetky od až po zem. Takže nič nového v tomto smere sa nedeje. Aj keď rozsah tohto školenia je až 8 hodín, samozrejme. Tak, ktorá chýba ešte? Ty budeš mať Dominik veľa, nie? Keď si nový.